Už som v niektorých videách spomínal, že škola má možnosť voľne kombinovať formu priebežného hodnotenia a formu súhrnného hodnotenia a že tieto dve hodnotenia nemusia mať rovnakú formu. To je vec, ktorú si málo kto uvedomuje, ale keď si pozorne prečítate školský zákon a aj metodický pokyn na hodnotenie žiakov základnej školy, tak tam nikde nie je napísané, že by forma priebežného a forma súhrnného hodnotenia mala byť rovnaká. Ono to dokonca ani nie je možné, lebo napríklad priebežne môžete hodnotiť aj inou formou ako slovne, známkami, kombinovanie, napríklad bodmi, percentami, ale v súhrnnom hodnotení takéto niečo možné nie je. Takže ak si škola zvolí priebežné hodnotenie, ja neviem, percentami, tak na vysvedčení percentá mať nemôžu a už tu je situácia, že majú priebežné a súhrnné hodnotenie odlišné. Takže škola vlastne musí urobiť dve rozhodnutia. Ako bude hodnotiť priebežne, tam má 4 možnosti, známkami, slovne, kombinovanie a tzv. Inou formou. Predstavte si pod tým napríklad tie percentá alebo body. A druhé rozhodnutie, ktoré musí škola urobiť, je, ako bude hodnotiť súhrne. A tam už má možnosti len slovne, kombinovanie a známkami. A od 6. ročníka už len slovne a kombinovanie. Väčšina škôl o tomto nevie a preto napríklad si povedia, my známkujeme a teda známkujú aj priebežne, aj na vysvedčení. Alebo si povedia, my hodnotíme slovne a teda hodnotia slovne aj priebežne, aj na vysvedčení. Alebo si povedia, hodnotíme kombinovanie a hodnotia kombinovanie aj priebežne, aj na vysvedčení. A ja vás tu chcem upozorniť, že existuje tých možností viac a že zákon vám nezakazuje ich kombinovať aj iným spôsobom. Napríklad, môžete priebežne hodnotiť iba známkami, teda klasifikáciou, ale na vysvedčení budete hodnotiť kombinovanie, to znamená, k tej známke pridáte slovný komentár. Alebo naopak, budete hodnotiť iba slovne, priebežne, ale na vysvedčení budete hodnotiť kombinovanie, to znamená, k slovnému hodnoteniu pridáte známku. Hej. Alebo priebežne budete hodnotiť kombinovanie a na vysvedčení iba slovne v nižších ročníkoch. A tak ďalej. Nie každá, samozrejme, matematická kombinácia, alebo matematicky je tých možných kombinácií veľa, nie každá z nich dáva pedagogický zmysel. Ale viaceré z nich dávajú zmysel, a to aj také, kedy to priebežné a súhrnné hodnotenie nie je rovnaké a toto školy si neuvedomujú, že aj túto slobodu majú. Takže vás chcem nabádať, aby ste si to premysleli. Poviem príklad, ak sa škola bojí, že by priebežne, keby hodnotili aj priebežne slovne, že by s tým bolo veľa práce, no tak sa môže rozhodnúť, že priebežne budú hodnotiť známkami, ale na vysvedčení budú hodnotiť kombinovanie, to znamená raz za školský rok, alebo dvakrát na konci 2,5 rokov napíšu žiakovi aj slovné hodnotenie.